Milí žiaci, som rada, že sa vám opäť môžem prihovoriť. Na dnešnej hodine sa opäť budeme venovať percentá. Budeme zisťovať, koľko percent z celku tvorí určitá časť celku. Dnes budeme počítať takúto úlohu. Koľko percent zo všetkých plutiev kapra tvoria jeho párové plutvy? Z 5. ročníka si možno spomeniete, že plutvy kapra sa delia na párové a nepárové. Párové plutvy sú dve a nepárové plutvy sú po jednej. Takže párové sú dve prsné a dve brušné, nepárové sú po jednej, jedna chrbtová, jedna chvostová a jedna análna. Pre tých, ktorí ste zabudli, ako kapra jeho plutvy vyzerajú, som pripravila takýto obrázok. A teraz môžeme opäť počítať. Budeme rozmýšľať. Napíšeme si párové plutvy. Budeme počítať, koľko ich je. Takže máme dve prsné, máme dve brušné, dokopy sú 4. Nepárové plutvy. Nepárové plutvy sú jedna chrbtová, jedna chvostová a jedna análna, teda dokopy 3. No a keď si to spočítame, dostaneme všetky plutvy. A teraz si prečítame opäť otázku. Koľko percent zo všetkých plutiev kapra tvoria jeho párové plutvy? Takže vieme, že všetkých plutiev je 7 a pozrieme sa, koľko je párových plutiev. Párové plutvy sú 4, takže si to napíšeme. Čiže časť lomené celok. Tento celok sa inak volá aj základ. A rozmýšľame. Celok základ sú všetky plutvy, čiže to napíšeme do menovateľa. A pozrieme sa časť, času iba párové plutvy. A teraz si to napíšeme číselne. Všetkých plutiev je 7 a párových plutiev, párové sú 4. Takže budeme počítať. Mali by sme dostať počet percent, čiže počet stotín. Keď sa pozrieme na menovateľ, nech rozmýšľame, ako rozmýšľame. Ku stovke sa nedostaneme nijako. Preto budeme postupovať iným spôsobom. Využijeme delenie. Čiže napíšeme si, že 4 sedminy je 4 delené 7 a ideme deliť. 4 delené 7 je 0. 0 krát 7 je 0, a koľko je 4 a 4? Spíšeme si 0 a ideme. 40 delené 7 je 5. 5 krát 7 je 35, a koľko je 40 a 5? Teda zvyšok je 5. Spíšeme si ďalšiu 0 a ideme. 50 delené 7. 7 krát 7 je 49, čiže 7 krát 7 je 49, a koľko je 50, zvyšok 1. Takže ideme si napísať výsledok. Máme 0,57, to znamená, že je to 57%.
A teraz si napíšeme odpoveď. Párové plutvy kapra tvoria ...57% jeho všetkých plutiev. A teraz vám dávam domácu úlohu. Koľko percent tvoria jeho nepárové plutvy? Čiže napíšeme si domáca úloha, koľko percent zo všetkých plutiev kapra tvoria jeho nepárové plutvy. Počítať môžete takým spôsobom, ktorý vám najviac vyhovuje. Odpovede mi napíšete na mail. Všetky tieto pokyny vám posielam aj cez EduPage a takisto ich nájdete aj na webovej stránke našej školy v časti domáce úlohy. Teším sa na stretnutie na budúce.